Zdravím všetkých sledovateľov. Ako som spomínal v dnešnom príspevku ráno, tak publikujem video ohľadom kultúrnej udalosti v Rožňave, ktorá bude budúci víkend medzi piatkom a nedeľou. A to je Rožňavský jarmok, tradičný septembrový. Vidíme, že s ním sú spojené večerné koncerty rôznych skupín, ako napríklad Duchoňovci v piatok, Polemik, Robo Šimko v sobotu. Čiže piatok a sobotu u nás zvykne bývať množstvo ľudí na jarmoku a takisto prítomných na večerných koncertoch. Čiže určite viacerých ľudí zaujíma, aké počasie bude prevládať počas jarmočných dní rožňavských budúci víkend. Keďže máme sobotu a ešte stále máme 6 dní od počiatku udalostí, takže numerické modely ešte nebudú na nejakých 80-90% presné, ale zatiaľ je to tak 50-60% celkovo. Pravdepodobne môžeme ohraničiť, čo asi sa môže poveternostne diať. Takže začneme tým, že opíšme si synoptickú mapu v tom kontexte, že čo sa môže udiať. Takže vidíme, že zásadný zlom, vlastne zásadný driver počasia, alebo čo nás môže najviac ovplyvňovať vo vzťahu k budúcemu víkendu, bude prehlbujúca tlaková níž okolo Janovského zálivu. Ono je to ako také déjà vu situácie, ktorá nastane zajtra. Tiež severné vetry v Alpách sa stretnú s teplým stredomorím a vytvoria druhú cyklogenézu. Takže vidíme, že v štvrtok na modeli ECMWF sa nám prehlbí Janovská níž pod 1000 hektopaskalov. A keď si prehráme animáciu ďalej na dôležité dni víkendu, tak vidíme, že k piatku večeru, k piatku obedu, piatku večeru sa tá níž postupne presúva na východ, čiže v piatok večer vidíme zrážkové stĺpce na západe Slovenska. Naša oblasť Rožňavy je zatiaľ na tomto modeli čistá, čo sa týka zrážok, ale v cyklóne prúdia vetry v protismere hodinových ručičiek. Čiže keď si to tak predstavíme v hlave, tak pomaly sa to prúdenie bude stáčať. Ako sa tá tlaková níž bude presúvať na východ, tak prúdenie sa v našom regióne bude stáčať na severovýchodné. Toto je model ECMWF z dnešného rána. Čiže keď si ho prehráme napríklad na sobotu ráno a sobotu obed, tak vidíme, že tá cyklóna sa už presunula niekde takmer ku Čiernemu moru a tieto isobárne čiary sú veľmi blízko seba a to indikuje, že situácia môže byť veľmi veterná. Keď sú tie isobary tak natesnané a tlaková níž je hlboká, tak v našich tých kotlinových regiónoch sa vietor môže zdvihnúť do dosť výrazných pomerov. Čiže severovýchodný vietor, kotliny, ktoré sú nachylné na tento smer prúdenia, tak tam môže byť vietor vo veľkej sile. Čiže keď si pozrieme wind gusts, to sú nárazy vetra, tak vidíme, že v sobotu na západnom Slovensku sú tie nárazy vetra nad 80 km za hodinu. A takisto aj v Košickej a Rožňavskej kotline, keď sa smery vetra zmenia na severné, severovýchodné, tak tiež zvykne veľmi fúkať. Čiže podľa modelu ECMWF postupne od piatka počnúc soboty sa bude prehlbovať cyklóna a vetry sa zmenia na severovýchodné. Čiže tým pádom, že vlastne tie vetry sa zmenia aj presunom tlakovej níže, tak môže nám začať uradovať aj karpatský oblúk a môže blokovať zrážky. Čiže možno, že najviac naprší na tých náveterných horách, ako napríklad v Tatrách a na Orave. A my dole pod karpatským oblúkom, pod našimi pohoriami, možno budeme ochránení od nejakých výrazných zrážkových akcií. Čiže napríklad, ak si pozrieme aj piatok,
tak zatiaľ to nevyzerá, že by tam boli nejaké výrazné zrážkové galeje na celom Slovensku, lebo všetko bude záležať podľa toho, kde sa bude tá tlaková níž od Janovského zálivu, kde bude trasovať, akým smerom. Či ostane južnejšie od nás, alebo či si to ona zamierí na severovýchod a keď sa jej stred priblíži ku nám, tak tým pádom sa aj uskutoční zrážkovo bohatšia situácia práve budúci víkend. Čiže podľa ECMWF bude skôr prevažovať také chladné, veterné, nevľúdne počasie, ale nie také, ktoré by prinášalo trvalé celodenné dažde piatok a sobotu. Hej. Pozrime si iný model. Pozrime si model GFS, ako to on vidí. Čiže áno, prvotná situácia štvrtok, tiež vidí hlbokú janovskú níž, 998 hektopaskalov, vytvárajúcu sa štvrtok a takisto jej posun. Jej štruktúra sa na tomto modeli rozpadáva. Neudrží sa v takej magnitúde a v takej celistvosti, ako to vidí ECMWF. Takže podľa GFS sa táto janovská níž rozpadne niekde východne za Alpami a k nám bude potom postupne prúdiť, keď sledujeme isobary v piatok, tak nás bude ovplyvňovať skôr tlaková níž nad Škandináviou a tá by nám prinášala západné, severozápadné vetry s zrážkami skôr sústredenými na severozápad Slovenska. S tým, že v sobotu napríklad na obed by malo prevládať také ako keby frontálne rozhranie alebo predfrontálny systém zo severozápadu, čiže polojasné počasie a primerané teploty a nemuselo by to znamenať tiež nejaké veľmi silné zrážkové situácie. Že tento model GFS-ku nám prináša zrážky už v piatok o polnoci ráno a víkend by teoreticky nemusel byť nejak veľmi zrážkovo bohatý. Možno v piatok ráno. Ale čo sa týka tých hlavných jarmočných udalostí v piatok večer, tak není tam nejaká veľmi silná zrážková aktivita. A ešte si pozrieme model GEM, to je kanadský model. Áno, štvrtok nám prehlbí janovskú níž pod 1000 hektopaskalov, všetky modely sa nad tým zhodujú. Čo nevieme, je určiť, ako bude trasovať tá níž. Každý model ju zatiaľ vidí nejak ináč. Podľa modelu GEM sa jej stred dostane až na naše územie. Ako vidíte, L-ko 1000 hektopaskalov a konvekcia nám tu u nás silnie okolo tej tlakovej níže. Čiže v piatok by na obed mala silno pršať a v sobotu zase to počasie by mohlo byť riadené tlakovou nížou severne od nás, západné vetry, juhozápadné vetry a nejaké tie prehánky zo severozápadu, ale nič nejak mimoriadne výrazné. Čiže z týchto troch modelov, keby sme si to zatiaľ zrekapitulovali, tak model ECMWF vidí agresívnu formu tlakovej níže, ktorá by prechádzala z Janovského zálivu smerom ku Čiernemu moru. Stočili by sa vetry na severovýchodné, severné, čo by pre nás znamenalo nevľúdne, chladné, veterné počasie, ale so zrážkovými tieňmi. GFS vidí rozpadávajúcu sa tlakovú níž budúci víkend s menším množstvom zrážok a s priemernými teplotami západných smerov a model GEM zatiaľ vidí piatok zrážkovo bohatší, lebo tlaková níž by putovala až cez naše územie smer na sever, čiže piatok by bol upršaný, nevľúdny a sobota by bola skôr taká stabilnejšia. Čiže zatiaľ tu samozrejme nemáme tu modelový konsenzus, takže nevieme ešte presne určiť, že aké počasie nás čaká cez budúci víkend, ale nevyzerá to, že by ten víkend bol veľmi nejak slnečný, stabilný, bezveterný a teplý. Čiže určite počas tých dvoch sa vyskytnú aj nejaké zrážky, možno aj nejaké to polojasno a skôr možno tá sobota bude viacej
s menším rizikom zrážok a v piatok ráno napríklad s najväčším rizikom zrážok, tak by sa to nejak pravdepodobnostne dalo ohraničiť. Čiže toto budeme ešte musieť upresňovať, lebo situácia je veľmi dynamická. V týchto stavoch, keď sa nám prehlbujú tieto janovské níže okolo Stredomoria, také ich trasovanie je veľmi ťažko odhadnúť, čo i len 2 dní vopred, nie to ešte 6 dní vopred, čiže v tomto to musíme byť opatrní, ako budeme interpretovať situáciu na budúci víkend. Takže toto je príspevok, ktorý nemá za úlohu vám konkrétne prezradiť, kedy, ako, ktorý deň, ktorú hodinu spadne, koľko zrážok, aké bude počasie, ale to skôr ide o celkové riziko poveternostnej situácie a čo nás môže ovplyvňovať. Čiže sledujme ten zrod janovskej níže v štvrtok a sledujme jeho správanie sa tejto cyklóny, lebo ona vie byť veľmi nevyspytateľná. A je trasovanie v podstate môže ovplyvniť počasie aj ďalších 4-5 dní po jej zrode. Čiže veľmi výrazná zrážková aj poveternostná neistota začne panovať pred budúcim víkendom. Ale myslím si, že čo si môžeme povedať je to, že keď sa nám Stredomorie začne takto cyklonicky správať, tak ono nás v podstate odrazí, vlastne ako to nazvať takým laickým spôsobom, ono nás odpojí od zdroja nejakého výrazného stabilného tepla. Čiže keď sa Stredomorie vychladí do dynamické cyklonality, tak to veľmi, veľmi stabilné teplé počasie potom už v podstate ani nemá skadiaľ prísť na bližšie dni a tam sa potom budú musieť zase začať tvoriť nejaké výrazné anticyklóny, ktoré by nás mohli zasiahnuť časom, ale to už sa bavíme tak o nejakej poslednej dekáde septembra. Čiže ako som už spomínal skôr, nastupujeme na vlak dynamiky, čo mnohých poteší, čiže zvýšia sa nám pravdepodobnostné scenárie dažďov, teploty budú priateľné na daný dátum, bude sa dať konečne prevetrať naše prehriaté byty, domy a tak ďalej. A počasie naberá taký typický jesenný ráz. Čiže toto je taká hlavná správa najbližšieho týždňa, najbližších dní, najbližšieho týždňa. Čiže v kontexte rožňavského jarmoku budúci víkend budeme musieť situáciu ešte upresňovať, lebo situácia je veľmi dynamická a tú dynamiku spôsobí štvrtočné prehlbenie tlakovej níže okolo Janovského zálivu a jej trasovanie. Keď pôjde južne, vetry sa stočia u nás na severný smer, čiže to môže znamenať nejaký ten zrážkový tieň, ale veľmi nevľúdne veterné počasie. Keď sa ona rozhodne, že bude putovať severovýchodne od Janovského zálivu, tak je dosť pravdepodobné, že si to prejde cez naše územie a počiatočný stav prechodu na naše územie prinesie zo sebou aj bohatšiu konvekciu. A ona sa potom vyplní niekde severne od nás a nastúpia také západné, severozápadné, západné smery s priemernými teplotami. Čiže najhoršie, najagresívnejšie to zatiaľ vidí ICMWF, európsky model, ktorý by nám priniesol veľmi nevľúdne veterné víkendové počasie, čo by veľmi nepotešilo návštevníkov hlavne večerných koncertov na piatok a sobotu. Čiže zatiaľ to tak vyzerá, že budeme musieť situáciu upresňovať. Povedzme si, že nejaký útorok večer, stredu ráno sa nahrám ešte ďalšie video v kontexte rožňavského jarmoku a to už bude mať veľmi veľkú pravdepodobnosť presnosti toho, čo sa vlastne uskutoční. Čiže ešte nemusíme lámať palicu nad tým, že počasie nám nevinde, ale je tam vysoké riziko toho, že sa to práve môže pokaziť na budúci víkend. Takže tak. Takže ďakujem za sledovanie tohto videa a keď sa vám páči, tak samozrejme dajte odber, komentáre, spätnú väzbu a uvidíme sa najbližšie v ďalšom videu. Tak sa majte a majte krásny víkend.